Zako, gdzie ho mám zakopy? On? No, odpadlo koleso, ukáž. Není. To nesmie mi brzdiť ináč. No lebo brzdovka ti vlastne vytečie. Kde máš koleso? To ide na YouTube, kde máš koleso? V ruke. Krásne, no. Tak? Mhm. Nestratil platničky. Dobre. Tu tam, nie? Tu tam obidve, nie? Normálne ono to muselo nejak vyškrupnúť, lebo tie platničky ho držali, keď s ním No. uspíval. Ide tie platničky, tak Bo ho muselo- zachraňovali. Ty sa mu do musel preskočiť. tam aj tá druhá? Nevyťahuj. On ich nevypadne preskočiť. Nevypadne. To tam nemuselo byť? On keď zatlačí, treba na brzdu, aby ich len spojilo, vieš? Aby nevypadlo. Už sú spojené? Hej. Dobre, už Sú nevypadlo. tam obidve, hej? Hej. Poďme s ňou teda dole. Aj nejaká úzka vyzeraná. Hej, sú. Sú tam obidve, to je tá, čo vonku je. Ale rybka, aké sú modrý. Obsah do piče. To je jedna, to je druhá. Hej. No? Ale ten valec je nejako zohnutý. A tu máte... Teraz nerieši, čo je hnuté. Nie, tam je dolu a... Poďme, ideme s ňou dole. A my nemôžeme ísť na spolkovkách dole? Môžeme. Však ja to sladko zvládnem. Keď si na to sadne, tu na jednu túto stranu. Počkajte sa. Musí on ísť takto. A je to môže ísť, viete kde. Je suchá tým ramenom, tomu ramenu sa nič nestane. Poď na brode. Nie, ona nebude dobrá, lebo bude vyhybať tento kokos. Je to jebalo ho. Dáme na dávky? Normálne, takto. Dve ťahať, ja ho budem tu len zodvíjať. Zober mi koleso, ty je, ja ju držím. Ja ho budem držať dozadu. Ale to záťaž na zadok. A pred ním nosíte a lanom mu uviazem. Hej. Keď máme Boha nosiče, poďme, ideme s ňou dole. Normálne, viete. Šťastnú cestu, chlapci. Pani na brzu si skoč.